Povedzme si niečo o planetke Eris, ktorá je takmer identickým dvojčaťom Pluta a je tiež zodpovedná za to, že dnes už Pluto nie je vnímané ako planéta. Eris bola objavená v roku 2005 a je takmer 3-krát vzdialenejšia od Slnka ako Pluto, teda je veľmi ďaleko. Bol to práve jej ktorý viedol vedcov k tomu, aby prehodnotili, čo je to planéta a vymysleli novú klasifikáciu trpazličích planét, kde teda odvtedy patrí i Pluto. Eris je teda zodpovedná za to, že Pluto už nie je planéta. Svoje meno dostala podľa gréckej bohyne sváru, nezhody a konfliktu. A to práve preto, že jej samotné objavenie spôsobilo určité nezhody a konflikty ohľadne toho, čo je vlastne planéta a čo klasifikujeme ako planétu. Z astrologického hľadiska je jej objav relatívne nový a preto nevieme veľa o tom, ako pôsobí na ľudí v astrologickom zmysle. Vieme ale toto. Pohybuje sa extrémne pomaly a preto je už od roku 1926 v znamení barana a bude v tomto znamení až do roku 2048, čo znamená, že všetci ju máme v znamení barana, ktorý tiež hovorí o seba presadení a konflikte. Eris je silná v tabulkách mnohých revolúcií a ľudí, ktorí menili svet.